Tak, v prvom rade zdravie pre všetkých, pre hráčov, pre realizačný tým, pre všetkých fanúškov, pre všetkých tých, čo aj teraz ma sledujú alebo nás sledovali, aby to zdravie bolo na prvom mieste, samozrejme šťastie a to ostatné všetko príde. Takže všetko dobré do nového roku. Pohľadu trénera a hráča FC Vion by som chcel celému realizačnému týmu, všetkým hráčom, funkcionárom a v neposlednom rade našim fanúšikom popriať do nového roku hlavne veľa zdravia, šťastia a pevne verím, že my ako FC Vion pridáme k tomu aj veľký športový úspech.